Vieš, čo je indikátor a ako ti môže pomôcť spraviť tvoj plán ešte lepším? Indikátory nám poskytujú hodnotné informácie o aktuálnom stave a vývoji tvojho plánu. Indikátory sú merateľné ukazovatele, ktoré nám pomáhajú sledovať náš progres. Vďaka indikátorom sa môžeš rozhodovať na základe objektívnych informácií a nie na základe tvojho subjektívneho názoru a toho, čo si ty myslíš. Príkladmi indikátorov v biznise môže byť, koľko nových zákazníkov si získal za minulý mesiac, koľko trvá tvoj výrobný proces, aké je priemerné hodnotenie tvojho produktu a služieb, koľko reklamácií si dostal na tvoj produkt, koľko zákazníkov u teba pravidelne nakupuje. Na základe týchto a ďalších podobných indikátorov vieš zistiť, či sa ti darí dobre, alebo či je potrebné niečo zmeniť. Vďaka tomu, že si dobre vydefinuješ, ktoré indikátory sú pre teba, pre tvoj biznis a pre tvoj plán dôležité, budeš vedieť sledovať, ako sa ti darí a budeš vedieť vyhodnotiť, čo treba zlepšiť.